Vážený, prenádherný, epický a týmto videom určite zaujatý občania, moje meno je Mrduch Svatý a my sa dnes spoločne nestretáme pri žiadnej hre ku podivu, ale niečo, čo súvisí s hrou a konkrétne s hrou Counter-Strike Global Offensive. Je to taká zaujímavá záležitosť a stránka v posledných dňoch veľmi populárna, kde si jednoducho zapnete nejakú tú hru, tohto tú štýl, zvolíte čiastku, následne dáte start spin a to sa bude spinovať a následne buď niečo získate alebo prehráte. Ak získate, tak sa zobrazíte v tomto tu nádhernom krásnom rámčeku a nejaký týpek vyhral $1.45. Niekto vyhral dokonca $4.95, to sú $5. Dvaja vyhrali penalty, to sú neuveriteľní ľudia toto. Mne sa nejakým zázračným štýlom podarilo nazhromažiť tu neuveriteľných 71 dolárových centov a rozhodol som sa ich takto s vami spoločne utratiť. Samozrejme, pre tých, ktorým je táto stránka neznáma, je v popise. A ja nebudem otáľať a idem vyhodiť týchto 71 centov z okna. Takže start spin. Every day I walk on the street. Nič. Aké nečakané. Keď nám padne nič, tak to znamená, že nám padne nič. Len tak medzi niečo režne stáva. Dobre, čo nám padne dneska? Ešte raz. Pokúšť číslo 2. Oh, better than expected. Fajne. Spokojne. No, poďme, niečo dobré. Čafita, $25 nám prešlo medzi ksichtom. Nevadí. Máme ešte 59 centov, s ktorými to dáme. To nám musí padnúť niečo, no niečo nič. Nič nám nepadne, veď jasné to. V pohode, bez problémov. Stoj ty debil, jeden zasraný Ježiši Kriste, pane. Nevadí, máme ešte nádherných krásnych 10 pokusov, aby nám padlo niečo lepšie ako nothing. Tak poď. Zaujímavé, ty vole. Zaujímavé, to som nečakal. Absolútne. Ty vole, aspoň jedna vec, jedna jediná dobrá vec, nech mi padne. Stoj. No dobre, no ale tak mohol to byť tam pred tým, kde to bolo. Dobre, ideme ďalej. Ja to tu budem čukať dosť, dokedy na tomto určite nebude 0 alebo 10 eur. Všetci vieme, že k tej 0 je to predsa len bližšie. A čo nám padne? Nič. Nečakáme. Ale nevadí. To vôbec nevadí. Ďalšie nič. Sranda. Už máme len 37 centov. A mne sa to prestáva páčiť. Better than expected. Dneska nám nič okrem tohto a nothingu nepadlo. Dobre, máme ešte 4, neviem ani počítať už. Strácam pojem o počítaní. 8 spinov máme. Oh, better than expected. Ďalších. Pekne. Začíname sa zmáhať. Zmáhame sa, centovo. Tak poď Ferry. Poď Ferry, padni niečo dobre. Stoj! Respin. Tak poď. Tak poď Lukášo, čo sa v tebe skrýva. Better than expected. Tak to pôjde ďalej, tak ja som spokojný, ty vole. Dobre, sme zase na 10 spinoch. To je celkom fajn. No. Ukáž mi nejaký nádejnú tvár, priateľu môj. Stoj! Jasné, že nebudeš stáť, keď sa jak mi sa to objaví nothing, tak je jasné, že ho dostanem. Nevadí. To vôbec nevadí. Pretože máme ešte 40 neuveriteľných centov, ktoré tu môžeme vynúť. Dostaneme nič. To som nečakal takéto niečo. No poď. 36 centov neuveriteľných. Poď. Správame z toho 2 eurá. Better than expected. Seriózne chcel dostať mne úplne jedno čo, ale niečo iné ako respin, better than expected, alebo preboha živého nothing. Nie, že by som sa sťažoval na momentálnu situáciu, akože není to vôbec zlé, ale stratili sme zatiaľ len polovicu pôvodného vkladu. Better than expected. Prečo nie? Ja to vidím, že menší čas si tu ešte posedíme s týmto. A vy so mnou,
Teda ak vás toto video extrémne bavia, tak ako mňa. Nothing. Ja neverím. My sme preleteli cez Nothing a dostali sme double up. Toto znamená len jednu vec, že teraz keď dám spin, tak mi padne surprise knife motherfucker a budem mať 50 eur. O tom nie je pochyb teraz. Pozeraj sa na to, Ferry. Je spin. A teraz ide knife. Teraz ide knife. No nenapínaj ma, ty vole, poď. Better than expected. To vôbec není zle. Už sme na 11 spinoch zase. No to nebude nekonečný príbeh a pokiaľ to bude trvať nekonečne dlho, tak ako predpokladám, tak je to aj... Checkpot a bude to Nothing. Ako vždy. No poď. Poď, veri, poď, poď, poď. Stoj, ty vole, áno, no, no nič, no. No dobre. Mohlo byť húš. Don't you worry, I'm coming home. Stoj, no jasné, Nothing. Double Nothing power. Tak poďme, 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 poďme. Nech padne niečo dobré. Nič. Aké niečo, ty vole. Ešte sme nešli nižšie ako 30 centov, čo som rád. A vyzerá to na deň. Stoj ty kajzel, jeden škaredý, zaničovaný. Není to dobré. Biedne to vidím, ja už to vidím, biedne. Ja som proste respin. Toto bude Nothing už teraz, to už teraz vidím. Hold your baby car. Sto... Jo, konečne, ty vole, konečne niečo dobre. Máme 83 centov, to je viac, s čím sme začínali. Výborne, ty vole, výborne, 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 výborne. Áno. A týmto toto video ukončujem na dneska. A my sa stretneme pri ďalšom tomto zaujímavom openingu, pretože nie, že by som vás nemal rád, vážený. Ale zase nebudem to naťahovať na 3 hodiny. Tak, stretneme sa pri ďalšom videu.